Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Už onedlho začína sezóna škôlok a škôl. Pre rodičov je jedným z veľkých postrachov 5., 6. a 7. choroba. Sú to kožné infekčné ochorenia, ktoré sú veľmi nepríjemné a prenasledujú deti v predškolskom a mladšom školskom veku. A dnes sa budeme o nich rozprávať s pani doktorkou, dermatologičkou Marikou Piršelovou. Dobrý deň. A my si budeme týkať, lebo sa poznáme nejaký čas. Takže v 5., 6., 7. choroba. Ako má to také podivné názvy, v medicíne sa nepoužívajú veľmi názvy ochorení číslami. Prečo je to 5., 6., 7. choroba? Tak oni tieto ochorenia samozrejme majú svoje aj oficiálne pomenovania, svoje latinské názvy. A tieto zjednodušené vznikli podľa toho, v akom časovom slade boli popísané. A tým, že je to celkom jednoduché, tak sa to aj zaužívalo a používa sa to dodnes. Keď sú teda tie choroby označené číslami, čo majú spoločné a v čom sa líšia? A majú vôbec niečo spoločné? No, spoločný môžeme mať určitý spôsob toho prejavu, pretože rozprávame sa vlastne o takých celotelových exantémoch. Exantém je, môžeme si to predstaviť ako taký výsyp na koži. Väčšinou pri týchto ochoreniach je symetrický, to znamená, že je na jednej a na druhej strane, pretože máme aj kožné ochorenia, kedy sú len unilaterálne, teda iba na jednej strane. Takže v tomto prípade sa budeme rozprávať o symetrických exantémoch. To znamená, že sú to nejaký výsyp, ktorý je teda buď na tvári, alebo je na krku, na trupe, alebo teda na končatinách. To oni majú spoločné. A líšia sa v podstate potom už tým, aké sú tie prodromálne štádia, to znamená, ako začínajú, ako dlho ten výsyp trvá a čo nám zanechávajú potom. Ešte teda, ak by som mohla, že tie vírusy, teda tie exantémy sú spôsobené túto priamo buď vírusom, alebo sú spôsobené teda priamo baktériou, alebo sú nepriamo spôsobené nejakým iným infekčným ochorením. A teraz táto 5., 6., 7. choroba sú teda vírusové exantémy, teda priamo spôsobené nejakým typom vírusu. Ale každý z nich predpokladám spôsobuje iný vírus. Je to ano, tak? Áno, každý je spôsobený iným vyvolávateľom. Keď, dobre, teda mám dieťa, malé, vysype sa mi, je choré, mám ja nejako ako mama šancu rozoznať, že čo tomu dieťaťu je, že či má 5., 6. alebo 7. Tak v dnešnej dobe tí rodičia sú už veľmi takí, by som bola, že vzdelaní, takže veľa vecí si vedia načítať. Aj ako moji pacienti, keď zavolajú, tak už mi len ohlásia, že zrejme mali to, alebo beží toto, pošlu fotku, vieme to urobiť vlastne aj takto na diaľku. A veľakrát sa s tým stretávajú už pediatri, tí vlastne lekári toho prvého kontaktu a ja viac menej potom pôsobím už ako buď konzultant, alebo im to odobrím tú diagnózu, ale tí rodičia určite áno, majú načítané, vedia. Skúsme si možno povedať o každej tej chorobe, nejak ju v skratke charakterizovať, aby sme aspoň teda vedeli, že naozaj, že o čom hovoríme aj pre ľudí, ktorí možno sa s tým ešte nestretli, ako napríklad ja, alebo moje deti to nemali. Dobre, až sa na čo tešiť. No, tak začneme tou piatou chorobou. Piatá choroba je taká, ako z môjho pohľadu, možno z týchto všetkých troch, taká akože najhoršia v úvodzovkách, pretože nám môže spôsobiť ťažkosti aj u dospelých ľudí. Táto piatá choroba je, spôsobuje, volá sa, že ľudský parvovírus B19, to je vlastne vyvolávateľ, ktorý potom my ho vieme vlastne aj dokázať vyšetreniami, keď sú nejaké diagnostické rozpaky. U detí táto choroba začína tiež nejakým takým ľahkým prodromálnym štádiom, to znamená nejaké teploty, tak 37,5 do 38, bolesti hlavy, nechutenstvo, môže tam byť jemné zvracanie, bolesti brúška, to dieťa tak polihuje, to môže trvať 1, 2, možno 3 dni. A následne potom sa u tých detí objaví taký erytém, to znamená také začervenanie, ktoré je symetrické, je na tvári a vyzerá ako po plesnutí rukou. Hej. Vyzerá to, ako keby dostali facku proste na jednej a na druhej strane. To je jeden zo základných prejavov, ktorý ale u dospelých pacientov chýba. Takže máme ho vlastne iba u detičiek. Spontánne to odoznieva zhruba za 1 až 4 dní a potom sa to posúva vlastne smerom dolu. Takže je to krk, trúb a sú to vonkajšie strany končatín. Otázka, či to svrbí. Niektoré deti udávajú, že áno, pokiaľ sú staršie a vedia nám popísať, lebo väčšinou tie deti len pociťujú nejaký diskomfort a nevedia povedať, či to páli alebo svrbí, alebo proste cítia nejaké pnutie na tej koži.
Ochorenie v podstate spontánne odoznieva, takže nie je tam nejaké také, že by sme museli niečo podávať, nejakú liečbu. A je tam taký ešte jeden znak, kedy po podaní nejakých kortikoidov alebo antihistaminík sa nám môže zhoršiť prechodne. Mm-hmm. Ne, takže napríklad niekto začne sa mu robiť tento erytém na tvári, natrie to nejakým kortikoidom, lebo si myslí, že to je nejaká reakcia na nejakú potravinu alebo na nejaký krém a on sa to ešte dokáže vlastne zhoršiť po tomto. Takže to je jeden z takých takých znakov, ktoré nás vlastne navedú, že už sa bude jednať o piatu chorobu. A potom tam máme ešte také vyvolávajúce faktory, že aj keď to odoznie, tak ešte niekoľko týždňov, keď sa budeme stretávať napríklad so slnečným žiarením alebo u detí s emocionálnym stresom, jak nastupujú do školy, sú tam nejaké písomky a tak, tak sa to môže na tom tele vlastne ako keby znovu objaviť na chvíľočku. Rozumiem, čiže tam tie pozostatky toho vírusu ako keby zostávajú v tom tele. Tak, v podstate a robí nám to, možno nám to robiť ešte niekoľko týždňov takúto neplechu tých detí. No, u dospelých je tá situácia trošičku iná. Tam chýba teda ten erytém na tej tvári, ale ne, inak je to ako, také zaujímavé, že skôr mladé ženy bývajú postihnuté, keď tak týmto parovým vírusom. Možno aj preto, že sú v kontakte s tými deťmi. Je najviac. To možné, že sa starajú vlastne potom o to dieťa. Tak je tam postihnutie drobných klbikov, že vlastne pociťujú tak bolestivosť v rukách. Je to taký prejav také nejaké atralgie a môže tam byť aj prejav, samozrejme, môže tam byť aj prejav na koži, ale skôr tie prejavy sú takéto také akože klbové. A tá šiesta choroba? No a... Alebo ešte si možno povedzme, či sa dá tou piatou nakaziť znova. Tam by mala vzniknúť, uvádza sa, že tá imunita by mala byť doživotná. Jasné, hej. Čiže už ten, takže, kto to prekoná, už by to nemal dostať. Tak. A ešte tam by som teda opomenula to, že je tam nebezpečenstvo u tehotných žien, ktoré neprekonali vlastne v minulosti, pretože tam hrozí buď potrat toho plodu, anémia toho plodu. A rovnako aj u ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom imunokompromitovaný, tak tam môže byť vznik až ťažkej anémie, pretože tento parvovírus B19 dokáže ničiť také prekurzory, ktoré nám tvoria červené krvinky, takže tam môže vlastne vzniknúť až ťažká anémia. A vtedy tá liečba je indikovaná, tam sa potom podávajú intravenózne také špecifické imunoglobuliny, vlastne, ktorým sa to dokáže liečiť, alebo potom transfúzia krvi. Takže to sú pomerne vážne komplikácie, čiže má naozaj zmysel s takýmto dieťaťom byť doma. Určite, pokiaľ som si istá, alebo mám predpoklad, že moje dieťa má nejaké teploty, má nejaký výsev na tela, tak nebudem s ním behať po detských centrách, nebudem navštevať kamarátku, ktorá je tehotná a zostanem s ním doma. U tej piatej choroby v podstate tá infekčnosť skončí objavením sa tých kožných prejavov. To znamená, dieťa... že ako to dieťa prejde cez tú infekciu a keď sa vysype, je ako keby koniec. Áno, takže tam už sa nemusím obávať, že som nakazila povedzme tú kamarátku alebo nejaké iné dieťa. Ale je to také skryté v tom, že to dieťa infekčné vlastne predtým, keď ešte netušíme, že vlastne to ochorenie Čiže má. To predpokladám, že sa aj veľmi dobre roznáša. Veľmi dobre. Ako sa toto ochorenie prenáša? Najčastejšie kvapočkovou infekciou. A ono ešte u tých detí vlastne to sociálne správanie v kolektíve alebo aj kdekoľvek inde je odlišné od dospelých. Hej, deti na tom ihrisku olízujú všetko, podávajú si hračky, trikrát olíznú lízatko, podajú ho desiatim ďalším. Čiže tam aj tá epidemiologická situácia na tých ihriskách je úplne iná, napríklad ako u tých dospelých jedincov. Jasné, čiže si nepodávame lízatko. Takže neolízujeme zábradlia štandardne. Tak je to iné a veľmi rýchlo sa to šíri v tých detských kolektívoch. Rozumiem. Čo sa týka tej šiestej choroby? No, tá šiesta choroba má tiež svoje latinské pomenovanie, ale hovorí sa jej aj taký akože trojdňová horúčka napríklad. A najčastejšie býva u detí do 3 rokov. Je to aj kvôli tomu, že matka prenáša protilátky na dieťa, takže ono si nejaký čas vie čerpať ešte vlastne z tejto pasívnej imunity, no a potom vlastne väčšina populácie sa stretne vlastne s týmito vyvolávateľmi. Tam je herpetický vírus číslo 6 a 7, ktorý vlastne sa podieľajú. Čiže to sú herpetické vírusy. Áno. V tom prvom prípade to bol parvovírus a toto sú herpetické vírusy. To je to iný vírus. No a prejav tam je taký typický, sú tam 3 dni vysoké teploty. Vysokú teplotu chápeme až do 40 stupňov Celzia, niekedy aj viac, ktoré sa veľmi ťažko zrážajú dolu. A niekedy sa stáva, že práve v tomto období, že rodičia, sama viem, keď môj syn má teplotu, že už som netrpezlivá, že už to trvá 2 dni. A niekedy sa stane, že na pohotovosti vám násadia antibiotika.
A dieťa sa potom vysype o 2 dní a my nevieme, či je to reakcia na to antibiotikum napríklad, alebo teda či už tam beží táto, toto vírusové ochorenie, na ktoré tie antibiotika vlastne sú zbytočné. Jasne. Takže ono je aj fajn naozaj počkať, preto sa hovorí, že 3 dní tá teplota a potom sa uvidí. Alebo urobiť CRP test. Nenasadzovať teda hneď antibiotika. Alebo keď tak urobiť CRP test, ktorý nám teda ukáže, že to CRP je nízke a teda tá antibiotická liečba je úplne zbytočná v tomto prípade. Ako je to s infekčnosťou tejto šiestej choroby? Rovnako. Hej, to sú Čiže možno, že toto majú naozaj spoločné, hej, táto skupina ochorení, že sa ľahko prenášajú a rovnakým spôsobom. Áno, veľmi, veľmi ľahko sa to dokáže v tom detskom kolektíve vlastne šíriť. No a na ten štvrtý deň sa väčšinou tie deti vysypú celotelovo, hej, že je to hlavne na trupe, na ručičkách. A potom to spontánne to odoznie. A to je takisto koniec infekčnosti, alebo tu je to iné? Tuto je to trošičku iné. Tamto dieťa sa predpokladá, že je infekčné, pokiaľ neodozniejú tie kožné prejavy. Takže tam treba naozaj počkať, kým to dieťa má nejaké výražky na koži, netreba chodiť do kolektívu, netreba chodiť nikam. Kým to není zasušené, tak určite by som to dieťa nechala v takej domácej starostlivosti. A jemu určite, lebo po tých vírusových ochoreniach tá rekonvalescencia toho tela je potrebná. Aj už starí infektológovia stále vraveli kľud na lôžku, tak to není len tak, aby deti boli doma, je to naozaj kvôli tomu, aby sa nerozvinuli aj nejaké ďalšie následky tých vírusových ochorení. Lebo to je vírus, to telo bojuje, takže naozaj netreba to dieťa nejakým spôsobom vystavovať proste nejaké námahe. Určite nie posielať na tréningy, na plávanie, tak treba mu dať ten kľud. Ten oddych. Mm-hmm. V siedmej chorobe sa hovorí aj ruka, noha, ústa. Ano, ak si dobre pamätám. Ano. Prečo je to tak? Čo je toto za ochorenie? Toto je zase ochorenie, ktoré je spôsobené iným typom vírusov. Tam ich je viac. Sú to enterovírusy. Je tam enterovírus 71 alebo Coxsackie vírus a 16. To majú proste také pomenovania. A ich tam viac takých serotypov. Čiže túto sa môžeme tou sedmičkou nakaziť aj opakovanie, ak sa stretneme s iným serotypom, než na ten, na ktorý sme si vytvorili protilátky. Jasné, čiže ich je veľa serotypov. Ich je viac. Týchto enterovírusov. Oni dokonca, ak sa nemýlim, niekedy v 98. roku spôsobili aj takú veľkú epidémiu v Tajvane. Tam bolo skoro 120 000 ľudí nakazaných práve nie tým Coxsackie vírusom, ale tým enterovírusom. A bolo tam aj niekoľko úmrtí popísaných, lebo tento enterovírus dokáže spôsobiť aj také aseptické meningitidy, pneumónie ťažké a tak. Čiže takže to ide k zápalom mozgu a zápalom plúc. Môže sa to skomplikovať. Takže, ale u nás väčšinou sa stretávame s tým Coxsackie vírusom, takže tam to prebehne taktiež nejaké prodromálne štádium, dieťa je trošku unavené, políhuje, môže mať zvýšenú teplotu, začne ho potom bolieť hrdlo, vy si možno myslíte, že má anginu, to bol prípad môjho syna, ktorého som tiež takto liečila, a následne, keď mu potom pozriete do hrdielka, tak tam uvidíte vlastne také drobné ako keby vyrážky, alebo drobné také plusgieriky, ťažko, naozaj veľmi ťažko sa tým deťom prehltá, že až niekedy musia sa dať do predklonu a potom prehltnúť, no a následne potom za pár dní sa objavia prejavy práve na dlania a prejaví na ploskách nôh. Preto sa to volá ruka, noha, ústa. Preto sa to volá ruka, noha, ústa. Napríklad pri tých predchádzajúcich infekciách sú tieto lokality vynechané. Že pri tej šiestej chorobe nemáme prejavy priamo na dlaniach a priamo na ploskách. Skôr na pažiach a na nohách, ale nie na ploskách ruk a nôh. To je zaujímavé. A ako je to s nakazením sa, s infekčnosťou? Kto sa rýchlo, tým môže nakaziť? Rýchlo, rýchlo, veľmi rýchlo. Tam ten inkubačný čas sú v podstate zhruba 3 dní, hej, max do týždňa. Takže to, čiže to je lavína. Ak to niekto prenesie, alebo ak to niekto niesie do kolektívu, tak to ide veľmi rýchlo. A to dieťa je infekčné vlastne, ono stolicou môže vylúčovať až 2 mesiace ten vírus. Čiže tá infekčnosť vlastne môže bežať ešte potom v domácnostiach, na návštevách a tak. Čiže tam je dôležitá dobrá hygiena rúk, určite. Len sa ťažko u tých detí to ustriehnúť aj v tých kolektívoch, že či tie ruky sa sačujú. A malo by to byť teda tak, že takéto dieťa by malo byť doma 2-3 mesiace? To zase nie, Akože nepredpokladáme, že úplne u každého dieťaťa je že sa môže ten vírus vylúčovať tak dlho. Sa to bude vylúčovať, je to možné. Určite treba teda, však väčšinou v tých kolektívoch je to upovedomené, že to ochorenie tam je, alebo že tam u niekoho bolo. Dieťa po zasušení tých vlastne vonkajších prejavov v podstate môže ísť do kolektívu, ak sa cíti dobre, hej, ak rodič vidí, že to dieťa je v poriadku, tak môže ísť. A treba potom dávať pozor na zvýšenú dezinfekciu rúk všetkých tých členov toho malého kolektívu, kde sú. Ty keď si hovorila, tak týmto sa takisto zrejme môžu nakaziť dospelí a môže to byť asi aj nebezpečné. Môžu sa nakaziť aj dospelí, samozrejme, je to, ale
je to o tej hygiene a o tom prenose. Takže u tých detí je tá epidemiologická situácia diametrálne odlišná vlastne ako u dospelých. Takže pokiaľ sú tam nejaké normálne... To možno, že naozaj ten úzky kontakt, že matka dieťa. A matka dieťa, alebo zás by som bola opatrná u ľudí, ktorí podstupujú chemoterapiu alebo majú nejaký deficit imunitný, hej, o ktorom možno nevedeli a zistilo sa to teraz, tak aby sa tam to dávalo pozor. Lebo u tých ľudí ten vírus sa správa úplne inak ako u jedinca, ktorý je zdravý. A očividne ako ten vírus sa asi naozaj aj mení a tie serotypy útočia na ľudí stále, pretože teraz sa objavila paradajková chrípka. Mm-hmm. Čo to je? Ľudia sa smejú na tom, že akože je to nejaký výmysel, ale nie je. A má to prejavy celkom zlé, čo som čítala. Tak zasa tomu dal názov taký, aby to bolo dobre zapamätateľné, hej, že tie prejavy vyzerajú ako paradajka, hej, že také červené plusgiriky. Zas je to väčšinou u detí. A pomerne veľké. Oni majú aj veľkosť tých paradajok. Hej, takže pre to dieťa je to už pre dospelého je to veľmi nepríjemné a pre tie deti o to zvlášť, že ich to svrbí, bolí, cítia diskomfort a predpokladá sa, že to bude zase nejaký variant zrejme tejto 7. choroby. Takže uvidíme, či to bude aj u nás, lebo zatiaľ je to v Indii, v Ázii, čiže tu sa to zatiaľ nevyskytlo. A tam aj tie serotypy sú vlastne geograficky odlišné trošku, takže to, čo sa objavuje tam, nemusí zákonite byť aj tu. Ale zase nie je to nemožné. Marika, ty keď si hovorila o tom prenose, tak ono je to asi naozaj proste náročné nejako to dieťa uchrániť pred tým, že existuje vôbec nejaká prevencia? Môžeme niečo pre to svoje dieťa urobiť, aby to nedostalo? Nemôžeme. Museli by sme ho držať si doma. Určite teda umývať ruky, ale ako každý, kto má dieťa, tak vie, že je náročné v tom kolektíve to hlavne ustriehnúť, kde ich máte niekoľko tých detí a že vám ochytajú v obchode všetko od vozíku až po tie zábradlia, takže potom nie vždycky si tie ruky umýjú, potom chytia rožok do ruky a tak, takže je to náročné. Ako treba rátať s tým, že je to ochorenie detského veku, že tie deti si štandardne tým prejdú bez nejakých komplikácií, hej, nezanecháva to nejaké trvalé následky. Treba ale rátať s tým, že pokiaľ to dieťatko má nejaký imunodeficit alebo je na nejakej liečbe, tak vtedy treba byť akože opatrný. Ale to si myslím, že už ten pediater si sám ustriehne. Ty si vravela aj to, že sa odoberá kožiarská anamnéza, aby sa zistilo, že čo tomu dieťaťu vlastne je a že je to dosť otravné, si povedala pre tých pacientov. Čo to je tá kožiarská anamnéza? No to, prečo je to treba? Tá dôkladná anamnéza je aspoň v tej dermatológii veľmi dôležitá. Veľakrát sa mi stáva, že mi pipnú SMS-ky a len fotka, len obrázok. Hej, a ja proste potom už len diktujem, že ja tomu potrebujem proste veľa informácií. To znamená, kedy to vzniklo, ako to vzniklo, čo na to dávali, či boli teploty, či to páli, či to svrbí. Ako sa to prejavuje, s kým boli v kontakte. Takže naozaj niekedy tí rodičia nevedia presne odpovedať, lebo si to nepamätajú, ale sú také diagnostické kroky, ktoré vlastne potrebujeme. Pretože keď sa zanedbá tá anamnéza, a my nemyslíme aj na tieto infekčné ochorenia, potom sa to naozaj môže spojiť s tým, že je to alergia na nejaký liek alebo na niečo, že to proste zametíme pod koberec ako úplne niečo iné a pritom je celkom dôležité vedieť, že to dieťa to vlastne prekonalo. Možno nielen kvôli tomu, že teda nakazí ostatné deti, ale aj kvôli samotnému tomu dieťaťu naozaj, že to môže zanechať následky v prípade, že to dieťa nie je v pokoji a v prípade teda, že neoddychuje. Môže sa vôbec stať, že by napríklad to dieťa dostalo dve tie infekcie súčasne? Že by dostalo aj piatu, aj šiestu chorobu dokopy? Tak v medicíne nič nie je nemožné, že ako väčšinou tam beží anamnesticky, akože jedno ochorenie, ale samozrejme určite, myslím, že je to raritné, ale určite je to možné. A môže sa to napríklad pridružiť k nejakým iným ochoreniam? Ako napríklad naozaj k tej angíne, alebo k nejakým respiračným infekciám? Už je dieťa chore, tak poriadne. Ako náhle je dieťa chore, je tá imunita vlastne znížená, alebo antibiotika bojuje s nejakou inou infekciou, tak sa to môže. Alebo jedno po druhom, hej, že prekonávam nejakú angínu a za týždeň ho máte zase doma, pretože nebolo doliečené, tá imunita ešte nie je taká naštartovaná a priniesie si nejaký to. Ten vírus je v podstate v úzovkách úžasný v tom, že on čaká na tú príležitosť, kedy môže zaútočiť a pomnožiť sa, lebo to je jeho vlastne základná životná úloha, ktorú má. Nám robia trošku problémy, ako kedysi boli tie priebehy tých infekcií také úplne typické knižkové. Teraz sa stretávame častokrát aj s veľmi atypickými priebehmi. Máme, alebo stúplo za posledné roky pacientov, ktorí sú
po transplantácii kostnej dreni alebo majú špeciálne druhy chemoterapie a tak. A v takomto tele ten vírus má ideálne príležitosti na to, aby sa tam mnoho mohol množiť aj a získava vlastne iné vlastnosti. A takýto akože vyzbrojený nový vírus je potom nebezpečný, je iný vlastne aj pre zdravých ľudí. Takže vlastne stretávame sa... To je možno sa... podobné ako pri koronavíruse, keď to dostali HIV ľudia, tak potom v podstate ano. Ten vírus bol iný a bol silnejší. Rovnako aj napríklad aj táto, tá šiesta choroba, ten herpetický vírus 6 a 7 napríklad pri HIV pozitívnych ľuďoch má úplne iný prejav. Hej? Takže samozrejme, že záleží od toho hostiteľa, ktorý ho má, v akej je výbave a podľa toho sa to tam vlastne aj správa. Pribudlo týchto atypických priebehov aj medzi zdravými deťmi? Málo. Mm-hmm. Treba s nimi rátať, že není všetko úplne knižkové, tak ako keď ešte ja som sa učila na atestáciu z knižky z roku 2000, tak teraz už to neplatí. Koľko sa o týchto chorobách vlastne vie? Mali sme to aj my v detstve? No, ťažko povedať. Ja keď si pozerám moju zdravotnú kartu, tak vlastne neviem sa tam dopatrať tomu, pretože bolo tam popísané iba exantém, hej, alebo výsýp, alebo tak. Takže nemyslím si, že to bolo... Napríklad tá piata choroba už sa udáva, že bola niekedy v roku 1899 spomínaná, hej, mm-hmm. ale to znamená, že to bolo len spomínané. Nejaký lekár si to všimol, začal na tom pracovať, začal zhromažďovať údaje, ale nebolo to si myslím, že také spomínané, lebo napríklad moja mama si nepamätá, že by bola nejaká 5. 6. choroba, alebo že by o tom niekto rozprával. Alebo že by to v tých knižkách, tých zdravovedách bolo vlastne vtedy spomínané. Podľa mňa, alebo teda aspoň si myslím, že tie deti asi najviac obťažujú tie kožné prejavy toho ochorenia, mm-hmm. lebo ich to zrejme bolí, páli, aj mokvajú tieto výrážky. No ako náhle máme porušený kožný kryt, či je to aj napríklad pri atopickej dermatitíde, nielen pri týchto vírusových infekciách, tak je to vstupná brána pre infekcie. Čiže tam, ak to dieťatko sa škrábe, alebo si to šúcha a ten kožný kryt sa vlastne naruší, tak baktérie, ktorými sme štandardne osídlení a nerobí nám žiadne ťažkosti, tak v tomto prípade využijú tú príležitosť, že tá kožná bariéra je porušená, vniknú donútra a môžu nám spôsobiť najčastejšie teda impetiko, také tie medovo-žlté chrasty na koži alebo v okolí už na tváričke. Čo radíte rodičom, že vy dermatológovia, ako ošetrovať tieto prejavy týchto ochorení? Je na to nejaký recept? Niečo, neškrabať. Neškrabať. Ak sa dá potlapkať, to skôr to tak pomáha. Ja zvyknem potom dávať, akože keď nemôžu spinkať v noci, alebo ich to budí, tak aj nejaké antihistaminika z tej staršej generácie, že nech ich to trošičku aj pritlmi. Zabaví to dieťa, rozpliliť nejaké pohodlné oblečenie, také nie voľnú určite, niečo také príjemné, možno trošku chladivé, že aby to spríjemnilo ten kožný prejav, premasťovať, možno nejaký taký letný kúpel na chvíľočku, na 2-3 minútky spraviť. Čiže sú to vyslovene len takéto symptomatické veci, aby sa to teda, aby to tie deti ľahšie zvládali. Keď sa to dieťa teda takýmto ochorením nakazí, prejde cezeň. Malo by mať aj nejakú fázu zotavovania? Alebo sa potom teda, keď už nie je infekčné, môže vrhnúť späť do plného života škôlkarského? Ako lekár vám poviem, že áno, malo, samozrejme, ale neplatí to. Rodičia si nemôžu dovoliť, nie každý rodič si môže dovoliť nechať to dieťa ešte týždeň, dva vlastne po tom prekonaní ochorenia vlastne doma. Sú tam potom také, že necvičí napríklad jeden týždeň alebo tak, takže väčšinou sa tie deti vracajú do toho kolektívu, ale určite by som to nehrotila v zmysle nejakých tréningov, futbalu, hokeja, že hneď ho postaviť vlastne na nejaké... Také deti, na nejaký... čo takto intenzívne športujú, že tie by mali naozaj si dať tam, trošku. Pretože tam pri tých vírusových ochoreniach potom môže byť dôjsť k nejakému zápalu srdcového svalu neskôr, čo sa môže potom prejaviť inokedy a môže to urobiť vlastne oveľa horšie ťažkosti. Môže to spôsobiť aj na obličkách nejaké ťažkosti. Nechala by som to dieťa naozaj v takom relatívnom kľude, lebo tie deti sú také rakety nezastaviteľné a oni nevedia ešte tak rozlíšiť, že naozaj by som mal trošku spomaliť, takže ten rodič tam má byť ten, čo to usmerní trošku. Ale je to ťažké, verím tomu, že je to ťažké. Aj sama viem, že je to ťažké. To je jasné. A keď sa týmito ochoreniami nakazí dospelí, tam je ten priebeh podobný a liečba podobná, alebo je to v niečom iné? Takto, dospelí to väčšinou znáša až na tú piatu chorobu, tam tie ťažkosti môžu byť u tých dospelých ťažšie. Hej, lebo to sú tie herpetické vírusy. Pri tej piatej, pri tom parvovíruse, tamto môže byť ťažší, ten
ťažšie. Aj kiahne u dospelých prebiehajú ťažšie. Nie je to úplne pravidlo, ale býva to, že aj teploty sú vyššie. Aj takisto aj pri tej peťke to u tých dospelých jedincov môže byť horší ten priebeh. Je to tak strašne individuálne, že niekto si možno myslí, že má anginu, ani sa do toho hrdla nepozerá, nikto mu lekárovi nejde, takže ani nevie, že vlastne prekonal toto ochorenie. Dá sa to teda aj s niečím pomýliť? Jasné, že sa dá. Dá sa, pravda, že tam tá diferenciálna diagnostika je pomerne široká, čiže tam treba myslieť, či už u deti alebo u dospelých, napríklad je herb angína, hej, čiže je to herpetické taký výsev v ústnej dutine, ktorý v podstate odoznie sám, nie je nejako nebezpečný. Môžu to byť rôzne liekové, alergické reakcie. Môžu to byť... Šarlach má niečo spoločné? Šarlach je bakteriálna, je spôsobná baktériou a v podstate má také svoje špecifika. Tam máme typicky tiež, že to vlastne začína ako angína, sú tam vysoké teploty, je tam výsyp vlastne na tele, ktorý začína 12 až 24 hodín vlastne po tej, ako začína to dieťatko byť vlastne infekčné. A úplne typicky je tam taký ten malinovitý jazyk. Ale ten nie je hneď. On najskôr ten jazyk je biely. A on sa potom ako keby zo šupka na nejaký štvrtý deň a potom je až taký červený vlastne ten malinovitý. Ale to sa asi CRP testami dá odlišiť. A tam určite, tam CRP. A tam je taký charakteristický ten prejav, že tam málo kedy sa to dá pomýliť, ale stane sa. Jasné, môže sa stať. A tam antibiotická liečba určite. Keď je to teda 5., 6., 7. choroba, teraz sa objavila ako keby pravdepodobne nová forma 7. choroby, ako bude aj u 8., 9., je to možné, že myslím sa si, dočkáme že určite niečoho ono, takého? Ono to postupne to pôjde, možno, že to nebude teraz za 10 rokov, za 15, ale ako v horizonte niekoľkých desiatok rokov určite sa objavia. Tým, že vlastne my tú diagnostiku teraz máme úplne inú, my máme neskutočné možnosti, ako môžeme ten vírus izolovať, ako ho môžeme vlastne z toho sekretu vlastne zistiť, tak sa objavujú možno aj veci, ktoré existovali, len sme proste o nich nevedeli alebo nevedeli sme ich nejakým spôsobom zadefinovať, tak vlastne takisto si myslím, že to bude aj túto. Ja ti veľmi pekne ďakujem za informácie, no a všetkým škôlkárom aj malým školákom želáme, aby boli čo najdlhšie zdraví a prípadné infekcie, aby zvládali čo najlepšie. Ďakujem tak, pekne. Ja ďakujem.